Takže čaute, dneska si ukážeme top 10 youtuberov. Opravujem sa, ďakujem tomu divákovi, že písal, že som zlo urobil. Takže prvý je Gogo, prvé miesto Gogo. A to je zaradené, upozorňujem, teraz je zaradené podľa odberov. Prvý je Gogo, jednoznačne. Ideme na ďalšieho youtubera. Druhé miesto, Ment. 880, jak hovorím, podľa odberov. Ment. Takže tu máte nové video, takže ideme na ďalšieho. Toto bolo druhé miesto. Jirka Král. Jirka Král, ako hovorím, tretie miesto, tiež podľa odberov, všetko mám. Jirka Král. Takže ideme na ďalšie miesto. Toto bolo tretie miesto, ďalšie miesto. Selassie. Toto je Selassie 449, zase podľa odberov, ja nebudem to vraviť. Podľa odberov všetko je Selassie, toto je štvrté miesto. Takže ďakujem, že sa mohol zúčastniť. Ideme na ďalšieho youtubera, ďalší youtuber. Vedrilup. Takže tu máme Vedrilup 319. A čo mám k tomu dodať? Toto je 5. miesto. Takže ďakujem jemu, že sa tiež mohol zúčastniť. Tu má nové video. Takže môžeme, tak informoval som vám. Ideme na ďalšieho youtubera. Takže máme tu máme 6. miesto Baxtrix 273 akéby odberov. 273 odberov, to je Baxtrix, 6. miesto toto bolo. Ideme na ďalšie miesto a pozrite si ešte jeho nové video. Ďakujem. 7. miesto je Asimister 189 odberov a 600, tak 189 a 695 tak odberov, jak to nazvať. Jednoducho toľko má podľa odberov. Ja sa zúčastnil 7. miesta, ďakujem. A top video, hororová hra. Horor, tu je, takže môžete si pozrieť. Takže ďakujem. A ideme na predposledného youtubera. To je prekvapenie, veľmi známy. Ideme na to. Takže Oliver Studio 1808, no tak, odberov. Jednoducho cez 1000, 1500, čo dačo. A akože som si teraz všimol, ma práve vysiela, takže trochu som dometený, ale dobre. Práve vysiela, takže potom si pôjdem na stream, dobre. Takže ideme na ďalšie, to je môj top youtuber, najtop youtuber, ale mám málo odberov. Top youtuber, ideme. Keď dačo, toto bolo 9. miesto, ideme na 10. miesto. Agrox. Veľa virtuálneho a trochu reálneho farmarčenia. Agrox. Jednoznačne a 271 odberov. Pozrite si jeho video, kto má rád pozera farming. Istotne mu dajte odber, na 100% mu dajte odber. A dobré videá má o 17 farmingu. A Bug je jeho sponzor, tak jakéby pomôcka. A ideme na to. Už tu má akože video nové. Vyšlo mu to, ja už som si ho pozrel. Takže ďakujem všetkým za všetky pozredia. Ak sa vám video páčilo, top 10, môžete dať like. Som sa namáhal 2 hodiny, som sa pripravil na toto, takže dúfam, že mi oceníte toto. A ahojte. Čau.